Vítam vás v tomto videu, kde si niečo povieme o procesoroch. Takže začal by som s tým, z čoho sa skladá procesor. Procesor sa skladá z tranzistorov, ktoré boli vynájdené Johnom Bardinom v roku 1947. Procesor, alebo CPU, je základnou súčiastkou počítača. Ide o veľmi zložitý sekvenčný obvod, ktorý vykonáva strojový kód uložený v operačnej pamäti počítača. Strojový kód je zložený z jednotlivých strojových inštrukcií počítačových programov, nahraných do operačnej pamäti. Často ide o operačný systém alebo spustené programy, ktoré sa nahrávajú do pamäte disku. Na tomto obrázku je vidno schéma mikroprocesora, vlastne na akom princípe funguje. Procesory a počítače sa začali zmenšovať kvôli vynájdeniu integrovaných obvodov, ktoré vynašiel Jack Kilby. Po vynájdení integrovaných obvodov vznikli nové firmy, ako je firma Intel alebo AMD, ktorá sa zabýva výrobou procesorov. Intel ako prvá firma vydala mikroprocesor Intel 4004, ktorý bol 4-bitový mikroprocesor, ktorý bol uvedený na trh v roku 1971 firmou Intel. A kde sa procesory využívajú? Procesory sa napríklad využívajú v kalkulačkách, semaforoch, počítačoch alebo taktiež nových hodinkách iWatch. Ďakujem, že ste si toto video pozreli.